sa to, že? No, už vám prídeš. Čo? To mi bejde na kávu a... Paťo, to asi necháme. A dáme ich asi čo je. Toľko by si to išli, čo je? Toto raz mi padol. Čo to liš? Myslím si, že je výborný vlak. To vidno, že to Česi sú niekde iní ako my. Hej. Nikto to nerieši v bicykle, jak tam na sprievodca, to bez čo chceš. Aj na metáži do vozňa pohodičku. Hej, sú tu fetky, takže pohode. A máš toho reportér. Aj okno sa dajú stiahnuť. Sadaj, sadaj. Ja si myslím, že osobaky českých dráh sú na výbornej špičkovej úrovni. Myslím si, že tuto moji spolukologovia súhlasia, že? Jasné. Tak. Kúre, bez karky majú. Hej, vážne? No vidíš to. Pozrieš znovu. Kúpe, ak ide na široko. Znovu sa rýmuje zvonu?